V nedalekom Beckove pod jeho dominantou Beckovským hradom boli už po 23. krát pripravené tradičné beckovské slávnosti. Aj tento rok pripravili organizátori bohatý program v podobe tradičných remesiel, rytierskych súbojov, chutného jedla a žilo to i na hlavnom stage. Každý rok si tu návštevníci nájdú to svoje. V areáli je remeselný jarmok s množstvom ľudových výrobkov, množstvo gastrostánkov s lahodným občerstvením a taktiež stredoveký tábor skupiny Hektor, kde nájdete mučiaren trhovisko. Samotní rytieri Hektor takisto predvedú svoje umenie na rytierských turnajoch, turnajoch na koňoch, šermiarských súbojoch. Páni, hlásime boj! Aj, tak to bolo vidieť. Rýchly výpad dvojka. Pozrieme sa, snaha niečo spraviť, ale Harald hrdo tlačí, drží svoju... A takisto nemôžeme zabudnúť ani na vystúpenia kapiel na hlavnom pódiu, kde tento rok vystúpili umelci ako Mirka Miškechová, Ludokuruc Band, skupina No Name, Horkyže Slíže, Kandráčovci. Pre najmenších nechýbala duhálka a samozrejmosťou bola aj piatková oldiska. Zahráme určite, ja tak hovorím s obľubou, že to najlepšie, čo doma máme. Takže budú tam aj novinky, chýbajú nám elity, alebo pieseň Ak nejde o všetko. Ale určite budú aj Čím to je, Nie alebo Áno, Ty a tvoja sestra. Bude to hodinový set. No, hrali sme tu, bolo to veľmi dávno, to ešte som mal červené vlasy Adama, už teraz mám trošku iný melír. Ono to veľmi pekne vyzerá pod hradom, že má to takú atmosféru. V podstate jedno, čo hráme, ľudia sú vytešení, plní eufórie a my tiež, takže to v poriadku všetko. Všetkých zdravím a tešíme sa na vás. Keďže sme to už hrali a viac menej diváci poznajú náš repertoár, tak sme sa rozhodli, že to treba niečím oživiť, pretože toto je také skalné jadro, ktoré tu máme. Fanúšikovské viem, že pravidelne tie koncerty sú veľmi žiadané v našej produkcii, za čo teda všetkým naozaj veľmi, veľmi pekne ďakujem. Tak sme sa rozhodli, že prinesieme niečo, čo nie je úplne pre nás typické a tradičné. Budeme mať totiž to so sebou Jožka Kopču, je to fantastický ústny harmonikár. Objavili sme ho vo Svidníku, mladý chalanisko, ktorý by mal dostať šancu. Ja stále sa teším, ak mladé talenty tú šancu dostanú. Takže on prijal naše pozvanie, vypáli, odpáli všetky hity overené časom na ústnej harmonike. Naozaj hra geniálne. A bude tu s nami aj Janko Lazorík, ďalšia veľká posila, fantastický saxofonista. No a samozrejme klasická zostava, ktorá sa nemení už 20 rokov. Takže už len sa tešiť na tú prajnosť, ktorú tu pravidelne zažívame, na to, že ľudia budú spievať spolu s nami a potom sa teším samozrejme aj na osobné stretnutia a možno nejaký štampelý chlap. Slnko i búrka, domov i viera, kľúče a šnúrka, život je túžba, láska a práca, život je úver, čo roky spláca. 23. ročník beckovských slávností je úspešne skončený, no a my pre vás pripravujeme i dokument, ktorom sa dozviete oveľa viac. David Svitač, Televízia Pohoda.